Čo by mali chlapci urobiť, aby boli v hore nepolapiteľní a cítili sa ako srnka po vode? No ja si myslím, že základom všetkého je maskovanie a kamufláž. To je alfa, beta, gamma, delta, katrin, zeta, komplet všetkého celého vášho remesla. Tommy. Som cvičil. A kamufláž, to je moja parketa. To ja veľmi dobre viem. Takže chlapi, chceli by ste vidieť malú prezentáciu? Chceli by ste vidieť malú prezentáciu? Prasol by som! Prnkal by som. Keď už nám to tu tak núkaš, tak sa horný chlapče v plnej sile ukáž. Ďuri, ty ho láskavo nedráždi, dobre? Počkaj, prestaň. Prestaň, on myslel, že môžeš ukázať prezentáciu. Aha. Wow. Úžasné! Úžasné! Wow. Nemali by sme to vyskúšať v praxi? Veru, poďme chlapi. Ďuri, ty nikam nejdeš. Nie je to odskúšané, čo keď sa to zvrtne. Keď prídeme o hrajnohu alebo slotovčíka, tak si len minútku zanadávame, 5 minút povzdýchame a hotovo. 7% povolená strata. Ale ty si predsa predák, líder, vodca. Keď prídeme od teba, sme nahraní. Aha. A okrem toho, ty jediný máš gastráče.